Ahojte. Takže sa vám prihováram takto opäť počas augustových letných dní, už ku koncu augusta, krátkým videom. A je to naozaj pecka, čo sa teraz deje, a ja som mal prakticky doteraz dobré, divoké, ale naozaj presne fokusované biznis rokovania, kde som naozaj musel držať fokus celý čas pri tom, takže som sa možno na nejaké 2 týždne od vás odmočal, aj keď tieto veci trvali oveľa dlhšie ako 2 týždne. No ale prakticky sa finišovala vec už teraz, tak si myslím, že je to úspešne teraz pri konci. Urobili sme s firmou veľký pokrok v takom živote firmy a dosiahli sme ďalší vyšší update, ktorý sa ešte teraz cítim tú únavu z toho celého, ktorý sa určite za chvíľočku odzrkadlí, ale myslím, že to viditeľné už je teraz dosť podstatne vidieť. Takže hlásim sa vám hlavne kvôli tomu, aby som vás upozornil na jednu astrologickú zaujímavosť, ktorá sa deje práve teraz v auguste, a ja som sa aj pri mojich rokovaniach veľmi striktne tejto zásady držal, čo ako mne, ako Tigerovi, nie je jednoduché sa držať podľa nejakej štruktúry, ale keďže nie som Tiger, ktorý má 15 rokov, tak som sa už nejaké veci naučil a naozaj som sa musel veľmi počas tvrdých rokovaní zdržiavať mojej takej spontánnej tigrej nálady a naozaj sa držať nejako intelektuálnejšie, na úrovni intelektuála, ktorý je naozaj disciplinovaný a hlavne ovláda samého seba. Takže čo sa nám tuto teraz v auguste deje? V druhej polovici augusta sme prešli ešte do silnejšieho vplyvu, takže tento vplyv vám teraz načrtávam. Takže krátko a priamo. Máme rok dreveného hada 2025. Čo to znamená? Stratég ticho sleduje, plánuje, hľadá páku. Do toho nám prichádza august. Drevená opica akčného jangového pohľadu, rýchla, vynaliezavá, miluje skratky. Keď si dáme tieto dve energie dokopy, nám to dá spolu premyslený ťah. Je to nejaký mix kombinácií, ktorý nám robí nejaké premyslené ťahy, bleskové prevedenia. Skvelé na prelomové nápady, ale len vtedy, keď máš čistý plán a čisté vzťahy. Riziko tejto kombinácie je pokušenie obísť pravidlá. Možné sú klebety, nečistá hra, urobím to zajtra a potom chaos. Had rád schováva, opica rada provokuje. Keď to necháš bez stráženia, vznikne stres, zbytočné konflikty a úlety ega. A teraz dôležité. Ak do vzťahu vstúpi energia tigra, to je tretí hráč, tento tiger môže byť na úrovni roka, mesiaca, dňa alebo hodiny. A ak vy máte niekde obsahujúceho tigra v sebe, tak ten túto trojkombináciu, dá sa povedať, dá dokopy, on ju tak zaokrúhli a vznikne dosť nepríjemná kombinácia, kde vám dokážem ja povedať príklad z praxe, ktorý sa mi stal pred necelými 2 týždňami. To vám poviem na Fatima Morgáne v sobotu. Takže ešte raz, had, opica, a ak príde do toho tiger, ktorý sa prejavuje prudkosťou, tvrdými slovami, zbrklými rozhodnutiami alebo pocitom zrady, táto trojkombinácia, dokáže toto uskutočniť. Teraz je otázka, aký je kľúč k tomu? Čo môžeme urobiť, aby sme tento vplyv externý zeliminovali na minimum, pretože tento vplyv vplýva na nás všetkých. O tom tigrovi, čo som spomínal, to je už tá totálna kompletka. Sú to energie, ktoré môžu byť vo vás vo vnútri. Takže kľúč na túto kombináciu je transparentnosť, dať si nejaké hranice
a prakticky robiť všetko s takou vnútornou čistotou. Nerobiť rýchle rozhodnutia, nebyť zbrklý, dýchať, dýchové cvičenia používať pri tom a pracovať naozaj, aby ste dokázali tieto silné, hlavne teda to Yangové drevo augustové, ktoré tu je, taká tá zbrklosť, môžeme to nazvať, aby ste ju mali pod kontrolou. Nepoužívajte žiadne on povedal, ona povedala, všetko je vlastne len medzi dvoma ľuďmi. Je to yin-yang, je to nejaká jak by som to nazval, kooperácia, komunikácia, je to proste nejaký vzťah medzi niekým a druhým niekým. Ako sa v auguste správať? A chovajte sa vždy podľa energií, ktoré sú práve teraz aktuálne. Čiže buďme hadmi, ako je ročná energia, buďme obicami, ako je mesačná energia, a ak máte aj toho tigera v sebe, tak samozrejme zakomponujte aj toho tigera do toho tú patričnú ráznosť. Čiže plánuj ako had, realizuj v krátkych šprintoch ako opica, jeden cieľ, fokus, 72 hodín tohto fokusu. Hej. Dajte sa naozaj na jednu líniu a držte ten fokus, pokiaľ ten problém nevyriešite, alebo proste pokiaľ ten projekt nedokončíte, aj keď dokončenie samozrejme to je celoživotný šprint väčšinou, alebo celoživotný beh to nazvime, ale ak máte nejaký projekt, kým ho nedoťuknete do poslednej bodky, tak sa držte pri ňom a neskáčte z veci na vec. Čo sa týka zmluv a dohôd, neodporúčam žiadne skratky. Všetko si dávajte na papier, jasné termíny, jasné čo, ak. Všetko musí byť formulované, všetko najlepšie dohodnuté do poslednej bodky. To je ten kód, to je vlastne ten kód tej striktnej opice, ale vyžaduje to aj had. Had má rád presnosť, kde prakticky hadová zem tvorí kov, hej, čiže miluje presnosť, tvrdosť, jasnosť a štruktúru. Komunikácia, rýchla, pravdivá, bez emócií. Hej. Je to nejaký ten tiger. Je to tiger priamy, rázny ťah na bránu. Ak sa hneváš, daj si 24-hodinovú pauzu, chod si zabehať, vydýchaj to, používaj všelijaké techniky, ktoré poznáš, dýchové cvičenia a tak ďalej. Čo sa týka tela, veľmi silne je zaktivovaná pečeň, hej, šlachy, nervy, čiže na týchto úrovniach môžete pociťovať disharmonie, môže to aj na srdiečko šľahať, keďže pečeň posúva energiu ďalej do elementu ohňa. Môžu tam byť nejaké výbuchy zlosti, hej, opäť je to ten tiger, opäť je to tá pečeň. To je znak, že ste prekročili hranicu, tak sa skúste opäť zmeditovať, predýchať a tak ďalej. Hej, čiže dávajte aj pozor na zranenia, čo sa týka šliach a teda o tých nervov, čo som spomínal. Krásny recept je na to element voda, čiže píte viac vody, menej alkoholu, žiadny alkohol, totálne ideálne, ranný pohyb, nejaké tie behania, ako ja robím, dávam si deň nejakých 8 až 12 km. No a dýchové cvičenia, hej, práca s dýchom, kontrolujte si dých a proste pracujte s dýchom. Večer žiadne zbytočné debaty, dajte sa do kľudu, prečítajte si knihu, žiadne displeje, ktoré vám útočia na pečeň, hej, čiže žiadne mobily, žiadne tablety, žiadne televízory, dajte to všetko preč. Prostredie, menej hluku, menej rozptýlenia, to je opäť, toto dráždi tigra. Tiger pociťuje všetko oveľa intenzívnejšie. Aj vy môžete, tí, ktorí máte v sebe tigra, pociťovať, že ak si ten sused alebo ten vedľa sediaci rozpráva moc agresívne, rozpráva moc hlasne a tak ďalej. Tiger je na toto veľmi citlivý, čiže redukujte hluk, redukujte rozptýlenia. Vyčistite si pracovný stôl, vyčistite si čety. Had miluje poriadok. Opica potom neskáče z témy na tému.
Kedy konať a kedy nie? Konaj jednoznačne, ak máš dáta, ak máš jasný plán a podporu tímu. Toto ste si už mali nachystať týždne, mesiace predtým. Spracovať si tím, urobiť si poriadok v tíme, poprípade zosekať tím už niekedy v júni, v júli, aby ste mali jasné pravidlá v tíme, aby ten tím už teraz stal za vás, aby ste mali teraz už chrbát chránený a argumentovali jasnými dátami, ktoré už máte naštudované a jasným plánom išli vpred. Nekonajte, ak vaše telo kričí stop, ak sú v hre klebety alebo ultimáta. Hej. Na rozhodnutie máte 5 minút, na rozhodnutie máte 1 hodinu. Odíďte z hry, nezaujíma vás to. Takéto pravidla teraz nefungujú. Hej. Ako náhle sa začnú šíriť klebety jedno s druhým, nevšimať si to. Tento trojtrest, môžeme ho nazvať, robí presne takéto veci. Robí podseky, podrazy, veci, ktoré nedokážete ani predpokladať. Oni sa jednoducho stanú. Hej. O tej pokute, čo som dostal nesprávne pred týždňom, vám poviem na Fatima Morgáne. Hej. To je jaký neuveriteľný podraz od neviditeľnej energie. Dobre, posunte rozhodnutia na správny čas, keď ste pokojní. Čiže keď ste unavení, keď moc pracujete, keď presúvate treba nejakú bázu niekam inde a vaše telo kričí a je unavené. Nerobte rozhodnutia, nerobte žiadne debaty, nerobte žiadne absolútne rozprávania o nejakých vašich projektoch alebo o tom, čo vlastne robíte. Ten had tam dokáže presne nájsť tam tú skulinu a potom sa chytí niekedy vašeho slova, toto ste takto a tuto tam. Hej. Čiže posunte rozhodnutia ešte raz na čas, kedy ste pokojní, ideálne po víkende alebo po dobrom relaxe. Takže zhrnutie, nejaký august, ktorý nám trvá od 7. augusta až do 7. septembra. Extrémny pozor na dôležité rozhodnutia, na dôležité podpisy. Ideálne to nerobte. Ak, tak musíte byť naozaj perfektne nachystaní na všetko a nekonajte v strese, nekonajte v akčnosti. Prakticky po 7.9. sa prestrihávame zo starých úzlov a prechádzame do takého svetla. Buďte mäkkí k vášmu egu, ostrí k zodpovednosti. Keď sa objaví tiger, spomalte, vyjasnite si pravidlá, chránte srdce aj vašu reputáciu. Všetci ste to mohli cítiť včera. Táto trojkombinácia bola prakticky vplývajúca na všetkých ľudí, aj na celé univerzum práve včera. Čiže ak ste dostali včera nejaké zaujímavé poznámky, o ktorých nemáte páru, ak vám včera som počul, že nejaké rakúske, české telefónne čísla vám telefonujú, to je presne táto trojkombinácia. Ale funguje už celkom silne aj v dvojkombinácii, čiže mesiaca august a roka hada. Takže keď sa objaví tiger, skľudnite, cool down, dajte to dole a potom urobte jasný, presný ťah. Hej, je to ten tiger, ktorý doslova zaútočí ako pripravený na svoju korisť a urobí si to, čo chce. Čo vlastne potrebuje do vykonania svojho plánu. Dobre, takže držte sa, myslite čisto a my sa vidíme na Fatima Morgáne už v piatok po obede. Ahojte.